Víte, lajky, odběry a dneska ideme nečakane na novú hru a to je Tom. Takže budeme hrať takúto hru nejakú. Hrám to teda, ne Toma poznám a hrávam ho každý prvý deň. Dobrávku hrávam častejšie, ale proste hrávam Toma, ale toto som ešte nevidel takúto hru. Takže máme to bum, bum. Takže to je sranda bum. Darí sa mi, ideme na druhú hru. Skúsime trafiť a lahoďke. Musíme natočiť trošku tam. To sú tu iba tieto dve hry, tak toto radšej vypneme. Fúj. Ideme ho dať na paplať. Tak vykákať, alebo vykákať. Udia sa tu počuť vtip. Hlavné pravidlo pre Eskimakov. Žltý sneh sa nepapá. Sice kupovala som už do Toma jednu vec, ale kúpala som už. Nechcem nejak moc kúpiť. Ideme sa zabávať. 4 ručky máme. Ideme sa zabávať. Lebo náš Tomík sa už nudí. Aha, tu už sme. Bum. Pozerajte, aká som v tomto dobrá. No, sorry ľudia. Napíšte mi koment, že čo mám zlepšiť a hlavne ma sledujte a odbery chcem. Lebo nevydám len na image. Keď budem mať 100, tak vydám, ale to by nemáte šancu dať, lebo ste taký ale nie, mám vás rada. No ale vy asi nie, lebo pozrite, teraz to dám. To bolo na schvál. Prečo mi tu furt vyskakujú také blbosti? A pozrite. Tak nič. Musíme sa ísť vykúpať. Ty si daj mydlo. Tak, ešte sa namydlíme. Tak. Teraz ťa vybijeme, aby sme ukázali aj doktora. Už? Ne? Tak musíme ísť sem. Stačí točiť hlava dostatočne. Ja ho potrebujem prefackať tak, aby mal projem. No a teraz som vám ukázala, že je chorý.